zákona. Dnešným rozhodnutím sme totálne prevazili dno a Národná rada spadla úplne na koniec dna, aký by nikdy mohla spadnúť. Naozaj ani jeden z týchto ľudí, čo dneska v Národnej rade je, ani jedna žena, čo v Národnej rade je, takúto pocit by sme ešte akože naozaj nezažili. Nikto pre mňa v živote nevidel znásilnenú osobu, a keď to naozaj ťažké sa povedať znásilnené žene do očí. A naozaj, aké to je ťažké hovoriť o znásilnenej žene a ona otvorí svojich pocitov, ktoré má, aké to je ťažké, ako má pocit hanby a všetky to veci. Oni to normálne dneska zarezali a ja nechápem, že my sme dneska na to museli pozerať ako krajina, že sme takto ponížili ženy na Slovensku. Ako vnímate, že už boli teda aj upozornení na to poslanci včera a nič sa s tým neudialo a platí aj táto zmena? My sa veľmi ťažko hľadajú hodné slova, lebo proste poslanec koalície ide po schodoch a povie mi, že aký emotívny výstup a usmieva sa, smeje sa mi do tváre. To sa budú do tváre smiať aj tým ženám, ktoré boli proste znásilnené. Toto je odkaz, ktorý stadialto z parlamentu chceme poslať obetiam. Takto hlboko sme klesli. Ja viem, že zarezali tú rozpravu, lebo to nemohli počúvať. Pre nás toto nie je žiadna politická hra ani žiaden politický zápas. Toto sa dotýka životov ľudí. Toto je presne to, na čo sme upozorňovali, aby sme nešli do skráteného legislatívneho konania, aby sme sa včera a ja osobne až dnes dozvedeli o tom skrátení premlčacej lehoty pri znásilnení, pri násilných sexuálnych činoch. Jednoducho na toto sme ešte ani ten zákon nevošiel do platnosti a už nám vybuchujú do tváre veci, kauzy. Dôvodili sme v rámci svojich príspevkov o tom, že nemôže ani polícia zvládnuť rekvalifikáciu tisícov činov, trestných činov na priestupky, prečiny a tak podobne. Bojíme sa ochromenia činnosti polície aj s tým, že ani ženy, ani zdravie, ani život, ani majetok ľudí nebude dostatočne chránený týmto štátom. Ako vnímate argument pána Pellegriniho, ktorý usekol debatu s tým, že ste sa odklonili od toho, o čom má byť debata v tretom čítaní? My sme sa vyjadrovali k pozmeňujúcim návrhom a sám pán Gašpar otvoril túto tému, takže my sme reagovali len na neho a ja naozaj verím tomu, že sa to ťažko poučúva všetkým, ktorí tam sedia a sú z koalície, lebo som presvedčená o tom, že nevedeli, že toto sa tam nachádza a toto idú urobiť. A okrem toho, pán Gašpar podal pozmeňujúci návrh včera večer a dnes ráno. Ako inak môžeme reagovať, keď v druhom čítaní už nebolo možné diskutovať? A tí poslanci, ktorí tam sedia, chlapi, to sú otcovia, to sú manželia, toto urobili, lebo my sme sa snažili apelovať na ženy v parlamente. Ale ja osobne sa chcem ospravedlniť všetkým Slovákom, že sme neurobili viac, aby sme ich obmekčili, aby sme aspoň túto časť tejto hanebnej novely zvrátili. Prepáčte nám, budeme sa snažiť ešte viacej a urobíme všetko, čo sa dá, aby toto neplatilo. Ďakujem.